Herec Filip Tuma s úsmevom dodnes spomína na svoje prvé džínsy. Z ďalekého zahraničia mu ich priniesol strýko ešte v časoch, keď v bývalom Československu patrili medzi podpultový tovar. Vernisáž fotografa Jozefa Mýtneho na Smolenickom zámku pri príležitosti 20. výročia Nežnej revolúcie je dôkazom, že aj z vážnych vecí sa dajú robiť žarty. Spomienky Filipa Túmu na 89. sú mlisté. Najväčšie problémy mu robilo spomenúci na svoj vlastný vek. Toto ti neviem úplne presne, by som musel rátať dlho, ale bol som myslím v 6. triede na základnej škole. Jednoduché počty nám prezradia, že Filipa zastihla Nežná revolúcia ako 11-ročného. S touto fotografiou sa vraj aktívne zapájal do bratislavských demonstrácií. Dnes priznáva, že v tých časoch netušil, čo sa deje. Okrem už spomínaných džínsov mu veľkú radosť robili nájazdy na obchody v susednom Rakúsku. Čiže my sme sa tešili z farebných igelitiek. Keď mal, nedaj Bože, niekto igelitku s nejakým obrázkom žaby vycapeným, čo v Rakúsku z drogerii dostal, tak sme boli úplne najväčší frajeri. O rok staršia ako Filip bola v 89. herečka Karin Hajdu, ktorá je dôkazom, že na budúcnosti Československa záležalo nielen vysokoškolákom, ale aj žiakom základných škôl. Mala som tedy 12 rokov a ja som sa tiež tak aktívne a akčne veľmi chcela zapojiť. Samozrejme, že sme si mohli blicnúť, akože ja si, takže velice som bola taká aktivistka a zorganizovala som útek zo školy. S Karin sme si zaspomínali, ako so vzrušením a očakávaním chodila s mamou do Tuzexu, ale aj na to, ako sa po prvýkrát vybrala nakupovať do zahraničia. Ako čerstvá pubertiačka si za cieľ svojich nákupov vybrala neďalekú Viedeň. Ja keď som vošla do toho veľkého nákupného centra vo Viedni, tak som nevedela, kam mám pozerať, všetko sa mi páčilo, všetko som bola hotová. Proste my sme mali len tú našu obchodnú ulicu, kde som musela z obchodu v zime do druhého výzvon a do ďalšieho obchodu a tam sa mi páčilo, že som bundu odhodila a mohla som si behať po obchodoch. Kultúrny šok zažil pravdepodobne každý, kto sa po prvý krát vybral po 89. za hranice Československa. Pán Ján Čarnogurský dodnes nezabudne na svoju prvú cestu do Rakúska. Kultúrny šok, ktorý som tam zažil, bol ten, že na umývadlách, viete, u nás boli len tie zakrúcacie kohútiky, ktoré potom samozrejme tiekli, lebo tá gumička sa opotrebovala a tak. A tam mali už tie, ako máme dnes, to znamená, na jednu stranu bola studená voda, na druhú stranu teplá voda, tak to bol pre mňa kultúrny šok. Pani Iveta Radičová sa nám priznala, že jej prvá cesta viedla do anglického Oxfordu, kde niekoľko mesiacov študovala. Za ten čas tam vraj spôsobila niekoľko fopa. A ja som sa vtedy zmohla na jednu jedinú vetu. Prepačte, ja som z východného bloku. Niektoré spomienky na časy pred 89. vyvolávajú úsmev. Najväčšiu moc vraj v tej dobe mali predavačky. Pán Čarnogurský, ktorý v 80. rokoch pracoval v domácich potrebách, o tom vie svoje. Podpultovým tovarom boli aj zaváraninové viečka. Ja keď som potreboval niečo vybaviť ako zástupca domácich potrieb, povedzme stavebné povolenie pre nejakú predajňu niekde na dedine, tak som doniesol jednoducho 100 viečok, no ale čo som potreboval, to som vybavil. Prázdne obchody nútili ľudí k vynaliezavosti. Čo sa nedalo zohnať, to sa tajne priviezlo zo zahraničia. A my sme čakali na prísuň literatúry, aby sme naozaj mohli čítať aj niečo iné ako dovolenú a oficiálnu literatúru. Ale sa podarilo jedno také kreslo skladacie previesť, takže to bola moja najväčšia trofej. Počas Nežnej revolúcie sa podarilo fotografovi Jozefovi Mýtnemu zachytiť množstvo vzácnych momentov. Jeho najväčšou trofejou z tohto obdobia je fotografia dievčatka so zvončekom. Keď sa na tú fotografiu pozrete, tak vidíte tú symboliku tej Nežnej revolúcie, zvonček v ruke, neznáma tvár, pohľad toho oka je nežný a navyše mi to ešte ocenili, tak asi v tej fotke niečo bude také energeticky dobré. Takýto pocit mali pozvaní hostia pri pohľade na takmer každú fotografiu. Absolvovať cestu časom späť o 20 rokov bolo pre každého nielen príjemné, ale aj poučné.